Pán Kaník, z vášho programu zacitujem: vytvoríme ekonomické predpoklady pre zvýšenie platov učiteľov o 100%. Zhruba z 360 000 zamestnancov verejnej správy, učiteľov je okolo 90 000. Čo s tými ostatnými zamestnancami verejnej správy? Prečo len učiteľov chcete takto zvýhodňovať? My vychádzame z toho, že učiteľ je veľmi dôležitý pre vzdelanie národa. Naozaj dlhodobé zanedbávanie tohto rezortu a tejto oblasti je veľmi nebezpečné pre spoločnosť. Keď nebudeme mať na primeranej úrovni vzdelávanie budúcej generácie, tak spoločnosť bude upadať. Budeme naozaj vychovávať nekvalifikované pracovné sily, ktoré nebudú schopné obstať v konkurencii celého sveta. A na to, aby sme to dosiahli, mimo iného, potrebujeme učiteľa dobre zaplatiť. Veď keď naozaj dnes má učiteľ mzdu na úrovni 44% vysokoškolsky vzdelaného človeka, to už samo o sebe hovorí, že o 100% mu zvýšiť mzdu nie je nič mimoriadne v porovnaní s inými vysokoškolsky vzdelanými ľuďmi. A keď si postavíme, že vzdelanie je priorita, tak sa na to aj nájdu peniaze. Čiže učiteľov chcete zvýhodňovať špeciálne pri zvyšovaní platov, tých ostatných verejných zamestnancov nie? Musíme vážiť a všetkých ostatných zvýhodníme samozrejme prijatím toho, čo som spomínal, odvodovej a daňovej reformy. Každému výrazne vzrastie mzda už len prijatím týchto opatrení. A samozrejme rastom ekonomiky vznikne ďalší tlak na rast platov, pretože ekonomika bude výkonnejšia a výkonnejšia.